A to bolo najlepšie, mi zavolal, či neviem do tate. Nič, či neviem do tate, nízky tate. Že kto, koľký, kade, nič, dobre, tady idem. Však nemáš čo vymýšľať nejak tamtý. To pošli do tate. Tamtý, čo vymýšľate, je to pre vás. To bohuje čo, hodinu v kuse. Ale máme náskok, nie? Máme si ten náskok hodinu. Tu sme teraz pol hodinu práve prejedli. Ale... Už len pivo! Už by mohol začať poriadne stúpanie. Tak čo vám poviem? Čo urobíš? Nič neurobíš. A teraz čo nás čaká? Tu ten kopec hore. Čiu. Ešte ďaleko, tatko šmolko. Vás nič nefajká. Môže tu? Povedzte sme na značke, po pár hodinách. Čo ste povedali, že sme to skrátili? Ale skrátili sme sa. Hodina mala byť tvoje veň. Keby som nešiel koľko? Keby som nešiel dvaja? Išli. Hej? Išli by sme. Nejaká podpora mohla by to jasne. Nešli by sme, čo si myslím. Tak už to bolo isté, že ideme však. Joj, mám dosť. Ešte hore nás čaká cesta trošku. Dneska? Tak vyjdeme už toľko, poď tak. Rozjasnieva sa. Keď som povedal, že idem, tak... Pekné počasie máme, no. Treba uznať. Kus prchlo 10 minút. Ale sme tu. Krása. Kuk! We'll be right back.
deň. Sme dojebaní. Jednoznačne stalo to za to, lebo výhľady boli dobré. Včera to bol masaker. V môjom prípade to bolo hnusné. Ale zdraté. Prekonal som sa. Nejak som to zvládol. Prekonal som sám seba. Nevedel som, že až toľko zvládne. Nohy bolia. Nohy zdraté. A ďalších 5 km by som už nezrobil nikdy. Aspoň nie dnes. Tak, posledné 2 dní boli v pohode. Včera 7 bol horší už plus. Dlhší bol. Ale dalo sa to zvládnuť. Posledné kilometre boli úplne na hovno. A nespalo sa mi dneska až tak včera. Musím si kúpiť vanku už. Lebo to bola bieda. Aby som to uviedol na správnu mieru, ideme domov dneska. Chutí. Dobre ten. Dobrá káva. Spolu so statkami. Čo nie je rozmiešané? Nie, s tým, z výfonky ešte spolu so statky. V tom si mal?